Zrovna teraz, v tomto čase vianočnom, kedy v nás nastáva ľudský zlom, chýba mi ku šťastiu jedna vec. Pýtajú sa, ako dlho si už preč. Avšak ja zabúdam, že minúty sa menia na hodiny a tie na roky bez teba. Odkedy tu nie si, cítim sa byť skrátka iná, stratená. Hľadám tvoju tvár v ľuďoch naokolo. Tvoj hlas vo vetre za zavretými oknami. Diera po tebe zmenila domov na priestor s mučiacimi prázdnymi stenami. Chýbaš mi, ako sneh na hej zemi, ako ľuďom nádej, že sa niečo zmení. Chýbaš mi ako milencom dotyk a láska. Niečo, čo bolo, zhorelo a sviečka zhasla. Preto mojím jediným želaním každý rok je aspoň sekunda, iba okamih, plamienok, iba na minútu stáť v tichu, s tvojou tvárou opretou o tú moju a sľúbiť mi, že sa stretneme tam, kde je koniec aj nekonečnému moru. Konečne sa učím, že možno to je takto celé lepšie, že to bude dávať význam. Avšak to, že tu nie si a už nikdy nebudeš, si aj po 12 rokoch ťažko priznám.